Baterky alebo iné úložiska elektriny potrebujeme dnes už takmer všade. Od mobilných telefónov cez počítače, auta až po veľké sieťové riešenia. A práve preto potrebujeme pravidlá pre ne, ktoré zabezpečia, že nielen budú dostupné a dostatočne lacné, ale budú sa dať plne recyklovať, budeme tie materiály využívať do nových bateriek, aby sme nemuseli toľko ťažiť. A všeobecne, že Európa bude v baterkách znova lídrom a nebude zaostávať.